Prajem každému príjemný nedeľný podvečer. Vitajte na technickom webinári spoločnosti Skyway Capital. Moje meno je František Solár. Asi ma jasne všetci poznáte. Budem vás prevádzať dnešným webinárom. Budem mať takú špeciálnu tému. Pôvodne som mal v pláne niečo iné, ale samozrejme tie situácie, ktoré v posledných časoch nastávajú, tak ma nejak primeli k tomu, aby sme sa ešte raz vrátili tým aktuálnym témam, ktoré teraz v spoločnosti prebiehajú, a k aktuálnym výzvam, motivačným výzvam. Predtým, ako prejdem k týmto veciam, by som vás rád poprosil o takú spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Vyzerá to tak, že áno. Samozrejme, webinár sa nahráva na Vimeu, kde máme všetky ostatné videá. Si to potom môžete pozrieť alebo preposlať ďalším vašim klientom, spolupracovníkom. Osobitne by som rád pozdravil tu pána Sandokana. Pozerám tu v zozname. Keď už pán Sandokan nemáte odvahu napísať svoje vlastné meno, tak sa radšej neprihlasujte druhýkrát. Taká maličká prosba odo mňa. Nie je to fér voči mne, voči ostatným, že tu vidíme ľudí, ktorí nemajú ešte ani takú malú odvahu, len ani svoje meno napísať. To len taký malý odstup. Ja by som dnes rád pohovoril o tých motivačných výzvach, motivačných akciách, ktoré spoločnosť Skyway Capital vám dal na to, aby ste jednak mohli rozširovať svoju štruktúru, jednak aby ste samozrejme mohli dosahovať vyššie pozície v rámci marketingu spoločnosti. No ale ja si myslím, že taký hlavný atribút tejto akcie a tých ostatných, o ktorých za chvíľu budem hovoriť, je ani nie to, v prvom rade, aby človek viacej zarobil, ale ja osobne si to myslím, že je to pre mňa osobne výzva dokázať niečo viac, dokázať, že spolupracujem so správnou spoločnosťou a dokáza sám pre seba, že niečo v tej spoločnosti znamená. Poďme sa trošku bližšie pozrieť. Všetci dobre vieme, že sú tri možnosti kvalifikácie v termíne od 20. januára do 20. apríla na veľmi zaujímavé zájazdy samozrejme. V každom tom zájazde bude aj nejaký taký program a tie ponúknuté zájazdy do spoločnosti Skyway Capital sú za obraty z 20 tisíc, 35 tisíc a 50 tisíc. Ja som urobil v poslednom čase dve rozhodnutia. Viete dobre, že nieraz som zdôrazňoval jednu vec, že mám zaužívané trikrát, dokonca štyrikrát v týždni ráno chodiť do fitness centra s Adriánom Kormecím, ktorý je vicemajster sveta v naturálnej kulturistike. A prišla chvíľa, že Adrián nemohol, narodilo sa im bábo. A ja som sa postavil k tomu tak, no žiaľ Bohu, nemôžem cvičiť, lebo Adrián nemôže. Potom sa konala konferencia na Táloch, hoteli Partizán, a zobral som si tri košele. Lebo som plánoval, že tam ostanem dlhšie s riaditeľmi spoločnosti, a z tých troch košiel som dve vôbec nevedel zapnúť a jednu som zapol tak, že som si dal dole tielko. Tedy som sa tak zamyslel, že či naozaj proste Adria môže za to, že počas Vianoc, počas Nového roku a ten celý január som sa neukázal vo fitnessku, a povedal som si, že
Asi to nie je pravda, že za to rozhodnutie, že nepôjdem cvičiť, môžem len ja sám. Tak som sa rozhodol, že opäť začnem chodiť do fitnesska, nezávisle od toho, či tam niekto so mnou bude, ale uvedomil som si, že robím to hlavne pre seba, pre svoje zdravie, preto aby som sa lepšie cítil. A to druhé rozhodnutie pre mňa bolo, že urobím tú kvalifikáciu na tých 50 000 dolárov obratu. Opäť, nie kvôli tomu, aby som dostal tých 3000 dolárov, ale kvôli tomu dokáza sám sebe, že viem túto prácu, že chcem byť príkladom, chcem byť takým motivujúcim faktorom, takým motorom pre moju štruktúru. A sami vidíte, že zatiaľ už sa blížim k tej kvalifikácii tých 20 000, už mám tam nejakých 16 900 dolárov. Mám rozpracované ďalšie veci zhruba tak v rozbeci okolo 10 000-15 000. Takže postupne budem vám ukazovať, to hovorím teraz, uplietám si byť sám na seba, budem vám ukazovať, ako napredujem a naozaj chcem vám dokázať, že to ide. Že stačí sa len rozhodnúť. A viete, že ja nerád rozprávam o seba, o sebe. Ale tento webinár som si povedal, že počas dnešného večera trošku poviem o sebe, v čom je napríklad môj plán a som vám hovoril, ako som sa rozhodol. V čom spočíva môj plán na 3 mesiace? Je to ako návod. Toto je to, čo ja idem robiť. Proste ako si vy zariadíte svoje veci, ako vás motivujú tieto akcie, ktoré spoločnosť Skyway Capital vyhlásilo, trošku porozmýšľajte nad tým, že prečo práve teraz, či je to náhoda, či tak na pred spánkom. A som sa rozhodol, že nakoľko od 1. marca je ďalšia výzva a tá, že spoločnosť Skyway dá možnosť tým klientom, tým spolupracovníkom, ktorí podržali spoločnosť tých ťažkých rokov 2016-2017, že týmto klientom dá možnosť si urobiť investíciu s takým diskontom, aký diskont mali pri prvom balíku, keď vstupovali do spoločnosti. Čiže to bude možnosť, lebo veľa ľudí v roku 2016 mali diskont 1:300, 1:400, a my si uvedomujeme, že jednak momentálne tie diskonty možno nie sú dostatočne motivujúce, ale oni sú stále motivujúce, ja si myslím. A jednak spoločnosť rozmýšľa takým smerom, že naozaj dať takú vďaku týmto ľuďom, ktorí prišli v lani a v roku 2016 do spoločnosti a tým, že investovali, umožňovali, aby tá spoločnosť napredovala, dať im, aby si ešte raz mohli proste vyskúšať tie diskonty, ktoré mali. A na základe tohto a na základe toho obdobia, ktoré sa nám naskytuje, lebo tá kvalifikácia je od 20. januára do 20. apríla, čiže prakticky, ešte keď poviem, tak necelé 3 mesiace, tak som si ten plán zostrojil tak, že som si to rozdelil na také 3 cykly. Momentálne sa sústreďujem na registrovanie nových klientov a osobne som sa rozhodol, že do konca februára, do 28. februára zaregistrujem 10 nových klientov napriamo, ale hovoríme o priamých klientov, čiže ja si osobne zaregistrujem. K tomu na oslovenie mi slúži, som si spravil zoznam, neviem, ako to vidieť,
Hop, mám to opačně. To je jeden zoznam. Potom mám druhý zoznam. A keď to dám, když je na kameru, tak vidíte tam nějaké číslo 153. To je druhý zoznam. Potom mám třetí zoznam. Vidíte? Lebo ako urobiť rozhodnutie, to nie je ťažké, ale technicky to rozhodnutie podporiť a pripraviť všetky tie náležitosti pozadí, aby sa to rozhodnutie naplnilo, to je presne to, čo som vám teraz ukazoval, že mám tu, ja som tu napísal, že 120 členný menný zoznam potenciálnych klientov. Áno, sú to potenciálni klienti, ktorí mienim za veľmi krátky čas osloviť a nehovorím, že stihnem všetky 120 do konca februára, ale nejdeme ani tak o ten počet, ako o to, že predpokladám, že tým, že budem registrovať nových klientov do konca februára, urobím obrat okolo 30 tisíc USD. To je pekné predsavzatie a samozrejme musím urobiť všetko preto, za prvé, že vám to verejne tuto prezentujem a doporučujem aj vám proste urobiť si ešte zoznam tých ľudí, ktorí si neoslovovali. Urobte maximálne preto, aby ste tých ľudí oslovili, aby ste si s nimi sadli a budem ešte o tých ďalších praktikách hovoriť. A vypíšte si aj nejaký objem, aký chcete dosiahnuť. Ide o to, aby každý z vás dosiahol tých 50 tisíc. Ide o to, aby ste sa rozhýbali, aby ste sa vy utvrdili, že viete tú robotu robiť, aby ste sa utvrdili v tom, že nie je problém pre vás robiť nejaké aktivity, ktoré prispiejú. Možno váš priamy urobí tú kvalifikáciu, ktorému pomôžete, a no vy ju neurobíte, ale ste urobili veľmi dobrý skutok. Čiže s týmto, ak dosiahnem tých 30 tisíc obrat, to znamená, že už som sa kvalifikoval na ten druhý zájazd, kde je potrebných tých 35 tisíc, nakoľko už tých 16 900 mám. Čiže do konca februára sa zameriam na registrovanie nových ľudí. A to, že prečo, som už vám načrtol, preto, lebo od 1. marca ide nová motivácia pre tých klientov, o ktorých som hovoril pred chvíľou, tí, ktorí prišli v roku 2016 a 2017 a budú mať možnosť si prilepšiť pri investovaní s lepšími diskontami. Čiže zase od 1. marca, 2 týždne do 15. marca, som si povedal, že prehovorím s každým jedným, alebo oslovím každého jedného môjho priameho a budem sa snažiť sa s nimi osobne aj stretnúť, lebo podľa mňa osobné stretnutia fungujú najlepšie. Ja som si to vyskúšal pred dvomi týždňami. Ja som pozval všetkých mojich priamych do Banskej Bystrice, všetkých 28 ľudí a prišli 4. Čiže som si povedal, že Solár musíš viacej urobiť, musíš sa s týmito ľuďmi stretnúť osobne. A toto bude práca pre mňa, aj popri iných veciach, ktoré mám, samozrejme, toto bude práca pre mňa za prvých 15 dní vo februári, aby som sa s čím väčším počtom mojich priamých stretol, aby som im vysvetlil, akú vlastne možnosť majú a samozrejme pomohol im, pokiaľ ma požiadajú, im urobiť to isté. Oni, aby sa mohli stretnúť so svojimi priamými a takisto im vysvetliť tie veci, ako im to ja idem vysvetľovať. Je to samozrejme aj ešte ďalšia motivácia, možnosť návštevy ako Technoparku koncom marca bude prvá návšteva. Ja som hovoril, že pán Junický a pani Nadežda nám odsúhlasili 4 návštevy ekotechnoparku a kancelárii a závodu.
spoločnosti Skyway v tomto roku. Jedna návšteva bude koncom marca, kde tiež podmienka je počet novozaregistrovaných priamých klientov a ich obrat. Čiže môžem urobiť alebo zabiť dve muchy s jednou ranou. V tej kvalifikácii na ten zájazd na tých 20 tisíc, to už prakticky mám urobené, tam len dokončiť nové registrácie a urobiť investície. Čiže to znamená, ako som hovoril, že za tie dva týždne, ktoré budú prvé dva týždne vo februári, maximálne sa sústredím na mojich ľudí v prvej línii. Odporúčam aj vám, lebo je ešte po tých dvoch týždňoch vo februári dostatok času aj samozrejme zase na nových zaregistrovaných a tak ďalej. Ja predpokladám, že keď dobre urobím tie pohovory alebo tie stretnutia s mojimi klientmi v prvej línii, predpokladám obrat okolo 12 tisíc dolárov. To znamená, že do ukončenia kvalifikácie, pokiaľ moji ľudia v prvej línii si urobia investíciu, otvoria niektorých z balíkov, ešte je len február a to bude marec. A nehovorím o tom, že viacerí majú splátkové programy. Keď si otvoria nový splátkový program po 1. marci s tým výhodným diskontom, tak majú dve splátky. Čiže počítajte s dvomi splátkami. Keď si niekto otvorí 500-dolárový balík na splátku, 500-dolárový program, tak prvú splátku robí v marci a druhú splátku robí v apríli. Čiže prepočítajte si tie vaše možnosti. A teraz tu majú výhody práve tí ľudia, ktorí majú veľa ľudí zaregistrovaných v prvej línii. Možno týmto potrvá aj 3 týždne, ale urobte to, prosím vás, s tými ľuďmi. A počítajte s tým, že minimálne dve splátky, že tí ľudia urobia. A potom samozrejme ku koncu mesiaca už viete kompenzovať s vlastnou splátkou a tak ďalej. Čiže je to veľmi dôležitá vec, toto si uvedomiť. Áno, Vierka, zaregistrovať nových do prvej línie. Do prvej línie. Stále hovoríme o prvej línii. Na predpokladaný obrat to 15. marca u mňa je 42 tisíc dolárov. Hovoril som, že 16 900 mám. Urobím nejakých 12 s prvými líniami. Nejaký obrat som spomínal z novozaregistrovaných ľudí. A ešte napriek tomu, čiže chýba mi nejakých 8 tisíc do tých 50 tisíc. A do ukončenia kvalifikácie do 20. apríla mi chýba 35 dní. Po 15. februári. A toto obdobie sa znovu sústredím na registrovanie nových klientov. A predpokladaný obrat, ktorý by som dosiahol, by mal byť minimálne 8 tisíc. Veď predsa ešte budem mať dostatok adeptov, toho 120 členného zoznamu potenciálnych klientov, aby som tých 8 tisíc dolárov dosiahol. A samozrejme, minimálna moja investícia za mesiac február, keď je už táto kvalifikácia 1000 dolárov, marec 1000 dolárov, apríl 1000 dolárov. Viem, že minimálne investície pre moju manželku sú tiež celkom vysoké. Takže mám tam samozrejme rezervu. Ale veľmi dôležitá vec, takýto plán je nutné urobiť v spolupráci s vašimi priamými klientami a pomôcť im, ak vás požiadajú o pomoc. A takto sa môže jednak rozhýbať vaša štruktúra. A je to jedinečná možnosť dosiahnutia jednak vyšších pozícií spoločnosti
a vyšších odmien pre vás. Lebo ja mám taký dojem, že trošku zabúdame na pozície mastera vyššie, expert, top expert, že tam sa začína pri už pri 16% z každého priameho. 17%, potom 18% a ešte plus 3% je možnosť, že keď ste na pozícii top expert, tak máte možnosť mať z väčšiny nákupov vašich priamých až 21%. A to mať 15 alebo 21%, to je, si myslím, veľmi veľký rozdiel. Ale ja si osobne myslím, že nejde tak ani o to, či získam tých $1,000 alebo 2,000 alebo $3,000 už podľa toho, ktorú kvalifikáciu urobím na ten zájazd, ide o mnoho viac. Ide o to, ako som hovoril, že aby som sám sebe dokázal, že to viem robiť, aby som ukázal príklad pre mojich ľudí. To je taká, by mala byť taká satisfakcia, také trošku uznanie a posilnenie sebavedomia. To každý z nás potrebuje, či ste na hociakej pozícii, posilňovanie, postupné posilňovanie a pravidelné posilňovanie sebavedomia je potrebné pre každého z nás, ako som hovoril, bez toho, na akej ste pozícii. To nemá ani spoločné s tým, či ste top expert, či ste klient, či ste na pozícii líder. Vidíte, že v tomto napríklad Skyway Capital nerobí rozdiely, lebo naozaj každý štartuje na rovnaké štartovacej čiare. Preto sa počítajú objemy priamy. Nepočítá sa objem celej siete. Aj keď boli rôzne názory, že by sa počítal objem celej siete a tak ďalej. Nie. Ale čo je hlavné, že máte možnosť veľmi výhodne si zabezpečiť podiely, respektíve zálohové akcie do budúcna. Lebo hoci čo sa udeje v spoločnosti, jasné, že začneme za chvíľu budovať adresné projekty a veľa z tých adresných projektov pôjde cez kryptoplatformu, to znamená, že bude sa robiť tokenizácia, že dáme do placu určité množstvo uvodzovkách mincí, hoci kto sa bude môcť zapojiť a zúčastniť sa adresných projektov. Za prvé, tie peniaze pôjdu na adresný projekt, nepôjdu do hlavnej firmy, nepôjdu do Global Transport Investment a rozvoj technológie. Za druhé, viete, v poslednom čase ako vedenie Skyway Capital dosť často komunikujeme. Máme vytvorený taký osobitný Skype, takú osobitnú skupinu s pánom Junickým a s Nadeždou a s Viktorom Baburinom. Každý týždeň, niekedy aj 2-3 krát. A naozaj nevieme, čo sa môže v krátkej budúcnosti, čo môže sa stať v krátkej budúcnosti. Tú krátku budúcnosť, myslím, rok 2018. Či o 4-5 mesiacov nepríde k nejakej udalosti, kde sa povie, že no, tak už sme teraz 12. etape, tak rýchlo poďme na 15. zatvoríme investíciu. Že Crowd Investment pôjde do 15. etapy, to je jasné, to nám pán Junický potvrdil, tam nemáme žiadnu polemiku. Len nevieme, ako dlho, respektíve ako krátko budú trvať nasledujúce etapy. Zakladanie adresných projektov, to pôjde ďalej, to bude pokračovať. Ale tá možnosť zabezpečiť na dlhodobo príjem z dividend, to bude len na ešte určité obdobie. Ja si tiež uvedomujem, že proste, samozrejme, že zainvestujem aj do tých adresných projektov, ale tým, že pravidelne investujem každý mesiac, tak si zbieram zálohové akcie
na ten čas, keď sa pôjde na IPO, čiže Initial Public Offering, na burzu s tými zbytkovými zálohovými akciami, ktoré ostali v Eurasia Rail Skyway System Holdingu a v Eurasia Rail Skyway System Holdingu 2, lebo tam dobre vieme, že tam je polovica zálohových akcií plus jedna akcia v jednej a druhej spoločnosti. Čiže tie nám vlastne budú zabezpečovať kapitalizáciu našich už akcií, keď budeme na burze. A následne stabilné dividendy každý rok. To bude mať zabezpečené. Otázka je, ako sa postavím ja osobne k tokenizácii, k účasti v adresných projektoch. Určite do každého nepôjde. Ale na to mám ešte čas. Na to ešte si mám čas aj našetriť, aj z bonusov tam nejakým spôsobom. Ale to, čo momentálne máme k dispozícii na tieto 2,5 mesiaca, by som povedal, do toho 20. apríla, tak to určite maximálne využije. Viete, dá sa diskutovať o veľa veciach a veľakrát zbytočne diskutujeme. Je potrebné sa sústrediť, rozhodnúť sa a tú vec robiť. Nehovorím, že veľakrát je to ľahké, ale práve v tomto momente ide o to, a hlavne pre mňa, aby som si tú sebadôveru, aby som bol príkladom pre ostatných. Keď to robíte, tak to pôjde aj vám. Čo na to využiť? My sme v poslednom čase, som povedal, posledné 2 mesiace, dosť intenzívne diskutujeme vo vedení spoločnosti. Ja som rád, že akceptujú niektoré moje pripomienky a niektoré moje príspevky a možno aj cítite, ak nie, tak v krátkom čase určite pocítite nejaké zmeny, že proste spoločnosť trošku začína inastavať niektorým veciam. Viete sa napríklad tu s niektorými lídrami, expertami, top expertami, rozhodli, že začneme nový formát takých regionálnych školení tímov. Čo bude jedna časť toho systematického školiaceho systému, ktorý momentálne pripravujeme. A tieto regionálne školenia alebo stretnutia tých tímov sme rozdelili, že západoslovenský kraj, stredoslovenský kraj, východoslovenský kraj. To isté urobíme samozrejme v Čechách. Počkáme na prvé výsledky. Jednak, aby tí ľudia nemali ďaleko cestovať, budú to jednotňové takéto stretnutia, školenia. Je to v réžii expertov a top expertov, tí, ktorí to organizujú. Neorganizujem to ja. Je to úplne v kompetencii tých ľudí, ktorí sa ujali, že zorganizujú tieto regionálne školenia tímov. Má tam samozrejme prístup každej štruktúry. To je jedna vec, ktorú bude potrebné využiť. V prebehu budúceho týždňa upresníme aj dátumy, aj miesta. Určite to bude v Košiciach, v Banskej Bystrici, v Túrove napríklad. Témy sa teraz presňujú, takže presné informácie dostanete v budúci týždeň. Mne sa osobne zdá, že v poslednom čase podceňujeme verejné prezentácie spoločnosti Skyway Capital. A práve teraz je to obdobie, keď sa to má oživiť. Závisí to od vás. Ja tiež nie som spokojný napríklad s účasťou v Bratislave. Keď človek sa musí pripraviť, ja tam musím odísť 50 kilometrov, rozložím si techniku, všetko si nachystám a dojde tam 10-12 ľudí. Niekedy ani toľko. Čiže zamyslíme sa, že vlastne
prečo sme sa do tohto projektu prihlásili a čo s týmto projektom chceme dosiahnuť, lebo ja si osobne myslím a myslím si, že mám pravdu, že teraz je práve čas pripraviť, rozšíriť naše štruktúry a pripraviť ich pre budúcnosť. Aj podľa slov pána Junického, to, čo sa robí teraz v Skywayi, v zmysle budovania štruktúra sieťového marketingu, to je len čajový odvar. Ten skutočný biznis ešte len začne. A ten skutočný biznis, taký bude pre vás biznisom, ako sa nám teraz pripravíte do svojho štruktúru. To bude mať dobre rozbehnutú štruktúru, dostatok klientov v štruktúre, pre ňo ten budúci biznis bude veľkým biznisom. To sa len tak motká a nevie, čo skôr, nevie, kde sa zaradiť, pretože ani ten budúci biznis nebude veľkým biznisom. A bude sa motkať dovtedy, kým neodíde to ďalšieho sieťového marketingu. Neexperimentujte. Tento projekt je jedinečný a aj ten školiaci systém, ktorý pripravujeme, je naozaj dobre spracovaný. Zapracovávame tam všetky pripomienky, aj vedenia. Samozrejme, to bude schvaľovať vedenie. Ako všetko. Čiže ešte raz by som vás chcel vyzvať, uľahčite tým ľuďom, ktorí zobrali na seba zodpovednosť, robíte verejné prezentácie, aby ste tam chodili, pomôžte im pozývať, pozvite svojich ľudí, pozvite nových ľudí. To je nenásilná forma, nie je potrebné platiť za tie verejné prezentácie. Takže podporte tých svojich vašich lídrov, ktorí robia tieto prezentácie, aby už keď sa pripravujú na to, už keď si utrhnú čas, aby tam mali dostatok klientov. Čiže toto je druhý formát. Prvý som hovoril, že budú tie regionálne školenia. A prvé už budú začiatkom marca. Verejné prezentácie. Teraz je čas na zvýšenie si počtu naplánovaných stretnutí. Aj s rizikom, že vypijete o mnoho viacej káv ako minulosti každý deň. Ale urobte to. Bez toho vám to nepôjde. Bez toho, aby ste nemali one-to-one stretnutia, vy sa nepresvedčíte, že viete ten biznis robiť. Nepresvedčíte sa v tých názvosloviach, prezentáciách a tak ďalej. Čiže dohodnite si 2, 3, 4 stretnutia každý deň a uvidíte, že postupne sa vám to percento ľudí, ktorých zaujímete, sa bude zvyšovať. Potom tu máme ďalšie veci, webináre. Využívajte možnosti sledovania. Ja viem, že vy ste dneska tu prihlásení. Ale snažte sa prihlásiť nových ľudí, hlavne na tie webináre, ktoré sú v stredu pre nováčikov, kde sa tí ľudia oboznamujú so spoločnosťou, oboznamujú sa s technológiou a tak ďalej. Vieme, že každú stredu je o 20. hodine a každú nedeľu tento technický webinár o 18. hodine. Napíšte mi, proste, čo by ste chceli počuť na tomto technickom webináre. Áno, súťaže sa týkajú stále osobného obratu a obratu v prvej línii, čiže priamých ľudí spolu. A spočítavajú sa kumulovanie od 20. januára do 20. apríla. Čiže naozaj je tam možnosť pre každého, kto len trošku chce sa trošku zintenzívniť a zvinúť sa zo stoličky, tak by nemal mať problém niektorú z tých kvalifikácií robiť. Hovoril som tie regionálne školenia, dostanete informácie budúci týždeň, pripravte sa na ne, pozvite si ľudí a tam len registrovaní samozrejme klienti. Pripravili sme, nakoľko sa zistilo počas tých telemostov, že niekedy sú problémy aj u tých ľudí, ktorí sú na vyšších pozíciách, hovoriť fakty o spoločnosti. Fakty. Tak sme pripravili 17. a 18. marca
sa uskutoční také stretnutie, školenie top expertov, regionálnych lídrov celej Európy v Prahe. Ani Praha nie je náhodne vybraté miesto. Takže určite to organizujeme ešte po jednej konferencii na Slovensku aj v Čechách, ešte pred ukončením týchto kvalifikácií na tieto zájazdy. Ale všetko je to o tom, či vy do toho dáte svoju dušu, alebo nie. My môžeme organizovať každý týždeň školenia a meetingy a stretnutia, ale ide o to, aby ste si vy sami sebe dokázali, že tento biznis je pre vás. Aby ste potom o 2-3 mesiace neľutovali, že ja Solár nám to hovoril a nevyužil som tú možnosť. Nevyužil som to, o čom rozprával. Neurobil som si plán. Nesadol som si s mojimi ľuďmi. Nepomohol som svojim ľuďom. A už som rok na pozícii, ja neviem, mastera, neviem sa pohnúť ďalej. Toto je práve príležitosť, možnosť sa pohnúť ďalej marketingu smerom hore. Boli pripomienky k videá, že nie sú v slovenčine. Konzultoval som s technickým oddelením. Vidíte, že aj keď sa v prvých dňoch objavili ešte bez titulkov, už teraz je možnosť, sú väčšina videí je otitulkovaná. A dávam vám do pozornosti teraz dve videá, aj keď je ich samozrejme viac. Tie staré videá, ktoré boli robené v lani, predlani a sú na Vimeu, tie už ako spätne titulkovať sa nebudú, ale ja budem sledovať, mám dohodnuté s pánom Bibom, so šéfom technického oddelenia, že budem sledovať všetky videá, ktoré vyjdú, všetky nové videá a budem ho priebežne informovať, ak by náhodou bolo, že niektoré video nebolo otitulkované. Takisto neboli o slovenskými titulkami vybavené video s pánom Sibiriakom, nebolo video o tom motorkolese. Toto sú veľmi dôležité dve videá. Momentálne si ich môžete vypočuť už aj so slovenskými titulkami. A to video ohľadne toho motor kolesa je veľmi dôležité na vysvetlenie veci. A samozrejme to druhé video s pánom Sibiriakovom o blockchaine a o kryptoplatforme. Je to prvé video. Tak ako prislúbil aj v tomto videu, kedy samozrejme závisia tie tréningy a to školenie od toho, ako sa dokončí tá prvá platforma, ten blockchain, ale nič nestratíte ani vy, ani my, ani nikto z nás. Tie školenia budú vecné, tréningy budú vecné, budú priamo spojené s tou stránkou. Čiže poprosím link na videa. Už prosím vás, všetky videá máte na svojich stránkach. Tak nepýtajte odo mňa link. Keď chodíte na svoje stránky, tak tie videá tam musíte predsa vidieť. To nie sú žiadne tajnosti, to sú oficiálne videá spoločnosti Skyway a Skyway Capital. Stačí si otvoriť vlastnú stránku, ísť do správ, v novostiach, tam sú všetky videá, aj tieto, ktoré vám tu ukazujem. Takže odteraz už by nemal byť problém so slovenskými titulkami. Už viacero videí je medzinárodne, že si môžete vybrať na pravej strane, dolnej strane máte takú ikonku, kde si vyberiete jazyk, na ktorom majú ísť tie titulky. Budeme pokračovať v telemostoch s účasťou samozrejme riaditeľov spoločnosti Skyway Capital. Pokiaľ máte známy niekde v Afrike, pre africké krajiny 1. marca bude telemost o 11. hodine v stredoeurópskeho času. Pre Vietnam
Laos a tie krajiny bude 2. marca o 10. hodine. Pre Indonéziu 3. marca a pre Francúzsko 4. marca. Čiže pokiaľ máte známy v týchto destináciách, stačí im poslať link na tieto telemosty. Opäť, tieto telemosty máte v správach, máte na vlastnej stránke, tam sú aj všetky linky jednotlivých destinácií, čiže môžete si skopírovať a poslať vašim známym týchto lokalitách. Padlo veľa otázok ohľadne Ecofestu. Ja som už hovoril, že neobjednávajte si ešte letenky a ten termín, ktorý bol pôvodne hovorený pánom Sibiriakovom 7. júl, totižto pán Junický má tak hustý program, že sa to môže plus minus jeden týždeň odlišovať. Ešte keď máte objednaný hotel, to si môžete predukovať, to nie je problém, ale nekupujte si ešte letenky. 1. mája bude oznámený oficiálny dátum, oficiálny termín konania Ecofestu 2018. Ohľadne noviniek, novostí môžete sledovať ich na rsv.systems.com alebo festival.rsv.systems.com. Tam budú všetky informácie uverejnené. Ja to hovorím z toho dôvodu, že ako zase nie je potrebné byť nejak príliš aktívny, objednávať si už teraz letenky, vyčkajte, keď ten termín bude stabilne stanovený a ja vám slúbujem, že pokiaľ to dozviem skôr ako 1. mája, tak vám ten termín oznámim. Jedna veľmi dôležitá vec na záver. Predtým, ako k nej prejdem, ja si myslím, že vám je jasné, čo som vám tým plánom chcel povedať. A predtým, ako prejdem k tejto poslednej téme, si pozriem čaty. Platí to len na pôvodný prvý balík. Takto. Naším zámerom bolo, a to myslím zámerom riaditeľov spoločnosti Skyway Capital, bolo, aby ten klient si mohol otvoriť hociaký balík, hociakej hodnote program, tým svojím prvým diskontom. Všetko závisí od technických možností, lebo viete, to sú celkom náročné ITčkárske veci prepojiť na terajších nových stránkach, dokonca už teraz je nová stránka, ešte tam bola stará stránka, aby tým ľuďom jednak tie balíky sa otvorili, lebo o to ide, aby ten človek na svojej stránke videl ten pôvodný balík s tým prvým diskontom, aby si ho mohol predĺžiť. To je jedna technická vec, ktorú musia technicky vyriešiť. A naša požiadavka bola, že ak by sa to dalo, ten diskont rozšíriť na hociaký balík. To znamená, že pred tým 1. marcom vyjde informácia, či sa to bude dať, alebo nie. Zatiaľ technici musia urobiť to prepojenie na tú bývalú starú stránku a vyťahnuť tam tie balíky, ktoré tam bola, kedy boli, lebo veľa balíkov už teraz nie je. Takže budem o tom informovať, či bude to len ten pôvodný. Diskutovali sme aj o tom, že človek prišiel, nemal informácie, prvú objednávku si urobil za $25 splátku za mesačnú, o 3 mesiace si ešte v tej istej etape otvoril, ja neviem, $200 splátku. Ak sa to bude dať technicky aj takáto vec vyriešiť, tak samozrejme by bolo lepšie, keby si otvoril tú $200, nie tú $25. Ale nechajme to na tých technikov, požiadavky tam majú. Oni slúbili, že urobili maximálne, čo sa dá urobiť. Ako dlho bude platiť obnova balíkov od prvého tretí? Nehovorili sme o
o konečných termínoch návštevu dekotechnoparku zaregistrovať nových dopravej lín alebo celej mojej sieti. Objem vkladov môj stále sa počíta počet zaregistrovaných ľudí napriamo a bude sa to spätne napočítavať od 1. januára. Od 1.3. kupované balíky môžu byť aj väčšie s takým diskontom, aký sme kupovali prvé. No s väčším diskontom nebudú môcť byť. To preto sa robí, aby tí ľudia, ktorí prišli v roku 2016, napríklad mali diskont 1:300, aby si teraz mohli otvoriť balík s diskontom 1:300. Tá akcia, tými diskonty, za ktorými sme začínali, bude od 1.3. až do konca tejto súťaže. Hovoril som posledný termín, alebo dokedy o to sme nediskutovali. Myslím si, že zatiaľ tie otázky, ktoré boli v čete, som zodpovedal. Myslel som nie diskont, ale objem. No, hovorím som, objem balíka. My sme navrhovali, aby objemy mohli byť rôzne, ale hovorím, bude to závisieť od tých technických možností. No, ja by som prešiel tej poslednej téme, a to je trust. A to je napísané anglicky, že hard to build, easy to lose. To znamená, že image spoločnosti je veľmi ťažko vybudovať, ale veľmi ľahko je ju stratiť. A to sa týka aj imidžu investorov, lebo image investorov rovná sa image Skyway. Ja som zažil spoločnosť, fantastickú spoločnosť, v priamom predaji, s fantastickými výrobkami, ale postupne názory, také všeobecné názory na spoločnosť boli veľmi negatívne. Napriek tomu, že mala fantastické výroby, že vedela pomôcť veľa ľuďom, myslím zdravotne. A predsa názory alebo hodnotenie tej spoločnosti boli dosť negatívne po určitom čase. A všetko to súviselo s prístupom spolupracovníkov. Lebo táto spoločnosť mala zakotvené vo svojich všeobecných obchodných podmienkach, že má garanciu vrátenia peňazí za tovar do 30 dní, pokiaľ zákazník nie je s výrobkom alebo s výrobkami spokojný. A samozrejme, túto garanciu mali zabezpečovať tí spolupracovníci, ktorí tie výrobky tým klientom predávali. To znamená, že mali k tým klientom chodiť, kontrolovať ich, či všetko v poriadku, či sú spokojní, poradiť im, pomôcť im, pokiaľ by, ja neviem, užívaní boli nejaké problémy. A veľa klientov, veľa spolupracovníkov to nerobilo. U ľudí sa nedostavili tie predpokladané požiadavky a bolo veľa reklamácií. No a za tie reklamácie samozrejme ľudia nedostali naspäť svoje peniaze, tak všade v tlači bolo, že spoločnosť podvádza. Darmo má napísané v obchodných podmienkach, že je tam garancia, nedodržiava. Nie spoločnosť, spolupracovníci, klienti spoločnosti. A to je imidž. Ako my pristupujeme k našej práci, ako ju robíme, či čestne alebo nečestne, tak taký názor je na spoločnosť. To mi verte, to platí v každom sieťovom marketingu. Preto, že už momentálne spoločnosť Skyway jedná s veľmi dôležitými ľuďmi, s vládami, s rôznymi veľmi váženými ľuďmi, organizáciami, tak nám záleží, aby mienka o spoločnosti bola kladná. Aby mienka o spoločnosti bola dobrá. Aby sme ju náhodou my neničili, nešpinili. Ako sa to v niektorých prípadoch stáva.
aby image Skyway bol imidžom firmy, ktorá postupne bude meniť svet. Aby neboli pochybnosti o tom, že my ideme správnou cestou. A preto my by sme v prvom rade mali robiť tie veci, ktoré od nás spoločnosť žiada, a nie byť niekedy zbytočne aktívnejšími a robiť si veci podľa seba. Lebo veľa vecí, ktoré vyžaduje Skyway Capital, väčšina tých vecí je dohodnutá a je na požiadanie aj spoločnosti Skyway Holdingu. Takže ja vám prečítam, lebo si to považujem za povinnosť, oficiálny dopis, ktorý môžete si otvoriť tiež na vlastných stránkach. Tak a poviem potom aj nejaký komentár, ale nechcem tomu ani nič priložiť, ani nič uberať. Čiže vám prečítam ten dopis v plnom znení taký, aký je. Vážení partneri medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway, súčasná vývojová etapa technológie si vyžaduje zvýšenú pozornosť k obsahu všetkých publikácií sprevádzajúcich projekt. V podmienkach zvýšeného záujmu o vytvorený produkt a pozornosť smerom k nám zo strany vlád a politikov a podnikov mnohých krajín, hociaká publikácia môže vplývať na reputáciu skupiny spoločnosti Skyway. Preto sme pripravili rad odporúčaní, ktorých je nutné sa pridržať pri spolupráci, pri propagácii Skyway v internetových médiách. Odborníci skupiny spoločnosti Skyway sledujú všetky rozmiestňované materiály v sieti týkajúce sa Skyway a pri nevyhnutnosti sa budú kontaktovať s autormi obsahu, ktorý sa neshoduje s uvedenými odporúčaniami na ich korekciu či úplne odstránenie. Momentálne sú v riešení dve takéto spoločnosti, ktoré hovoria nepravdu a napríklad na jednej stránke ponúkajú investíciu za $10 s výnosom 6000%. To je zavádzanie. A potom ešte tam jedna stránka, ktorá tiež je v riešení. Skupina spoločnosti Skyway varuje, že v prípade systematického ignorovania vyššie spomenutých odporúčaní partnerom, spolupráca s nimi môže byť rozviazaná, napríklad môže byť zablokovaný účet v osobnom kabinete. Pri vytváraní prvom materiálov sa odporúča striktne sa držať faktov, o ktorých sa informuje prostredníctvom oficiálnych, ešte raz dôrazňujem, prostredníctvom oficiálnych informačných kanálov skupiny spoločnosti Skyway. A to sa týka aj oficiálnych kanálov spoločnosti Skyway Capital. Používať pojmový aparát, ktorý je ustálený v praxi rizikového financovania po celom svete. Rozmiestňovať opísanie zdroju, na ktorý vedie referálny odkaz spolu s odkazom, napríklad oficiálna stránka medzinárodnej skupiny spoločností, odkaz alebo registrácii konta pre investovanie do technológie, odkaz. Registrácii konta. Skracovať referálne odkazy za pomoci špeciálnych serverov, servisov napríklad. Vyhnúť sa nápadným nadpisom, prekrúteniu faktov, pripísaniu slov alebo činov reálnym osobám, ktoré sa s tým nespájajú, sľubom garantovaných nezvyčajne vysokých ziskov, alebo sa tiež vyhnú sľubom stáleho pasívneho príjmu a iným postupom, ktoré sú podrobne uvedené nižšie. Pri vytváraní prvom materiálu sa kategoricky neodporúča vytvárať nápadné nadpisy, titulky a taktiež foto, video, obsahy. Páni, foto, video, obsahy, ktorých figurujú verejné persony, politici, prvej osobnosti, štátu, známe osobnosti a podobne, ktoré v reále nemajú ku Skyway nejaký vzťah.
úmyselne prekrúcať fakty, novinové správy spoločnosti, spracovateľa, rozširovať nepotvrdené alebo výslovne klamlivé informácie, zahrnať do reklamných informácií sľuby garantovaného nadpriemerného zisku, investovanie do rizikového projektu. Vždy spojené s riskmi alebo stáleho pasívneho príjmu či ponuky diskonty vyššieho, ako je ten, ktorý v súčasnej etape ponúka skupina spoločností. Žiadne naviac odmeny za ročný obrat a podobne. Žiadne naviac, len podľa marketingu. Rozmiestňovať referálne odkazy hlavnej časti reklamnej informácie, komentáre na sociálnych sieťach. Opakujem, rozmiestňovať referálne odkazy hlavnej časti reklamnej informácie, komentáre na sociálnych sieťach. Nemáme právo na Facebooku si dať vlastnú reklamu spoločnosti Skyway Capital alebo spoločnosti Skyway s našimi referálnymi linkami. A bol by som rád, keby ponúkanie tvorby takýchto reklám prestalo. Je to z mojej strany posledné varovanie. Zahŕňať do reklamných informácií nepodložené prognózy, odkazy na zdroj, ktoré sa nepotvrdili cez oficiálne informačné kanály skupiny spoločnosti. K dnešnému dňu má skupina spoločnosti Skyway vo svojom fonde množstvo významných úspechov. Je vybudovaný ekotechnopark, sú certifikované kolejnicové vozidlá, máme desiatky patentov na prvky strunových dopravných systémov, je uzatvorených množstvo dohôd, je vytvorený jedinečný partnerský program s veľkou súpravou nástrojov pre efektívnu prácu a podobne. Tieto fakty sami o sebe ponúkajú široké možnosti na propagáciu technológie a privedenie nových partnerov zúčastniť sa v rozvoji nášho spoločného biznisu. Rozmiestnenie materiálov na internete, ktoré obsahujú prekrútené fakty, sťahujúce sa na prácu spoločnosti, nepodložené prognózy, sľuby a podobne sú v rozpore so záujmami všetkých investorov projektu. Z tohto dôvodu odborníci skupiny spoločnosti Skyway budú sledovať prítomnosť podobných publikácií, ak to bude nevyhnutné, spoja sa s autorom rozmiestneného obsahu pre jeho úpravu alebo jeho úplne odstránenie. V prípade vzniku pochybnosti v legitímnosti zamestnanca, ktorý podá podobné požiadavky, vždy sa môžete obrátiť na technickú podporu Skyway. A uvedomte si, že to aj robiť budem. Pokiaľ niektoré materiály sa objavia na Facebooku, na internetových stránkach, na YouTube, na iných elektronických nosičoch, budem prvý, ktorý bude tieto klamlivé, neautorizované príspevky nahlasovať. Skupina spoločnosti Skyway varuje, že v prípade systematického ignorovania vyššie spomenutých odporúčaní partnerom spolupráca s ním môže byť rozviazaná, napríklad môže byť zablokovaný účet v osobnom kabinete. Čiže neohrozujte seba ani iných ľudí, iných klientov okolo seba. Pamätajte na to, že reputácia nie je materiálny, no veľmi dôležitý aktív, veľmi dôležité aktívum, ktoré sa formuje nielen prostredníctvom samotnej spoločnosti, no a jej partnery. Čiže to, čo z tohto vyplýva, ja by som ešte dodal, že veľmi krátkej budúcnosti sa objavia všetky postupy pre klientov, ako sme boli na ne zvyknutí na YouTube, predtým, ako nám ten kanál zablokovali. Samozrejme už prispôsobené k novému kabinetu. To znamená, ako vložiť peniaze, ako vyberať, ako všetky tie postupy, na ktoré sme boli zvyknutí a ktoré boli. Samozrejme budú minimálne s titulkami v tomto jazyku, tých 25 jazykov, ktoré momentálne má. Čiže nie je potrebné, samozrejme tam bude video aj na registráciu. Ako registrovať
nového klienta. Všetky aktualizované postupy, ako som hovoril, na YouTube. Čiže my nepotrebujeme neautorizovaný postup na registráciu klienta cez ďalšiu firmu. To je potrebné si uvedomiť. Že nemá právo žiadna skupina, žiadna firma robiť si vlastné postupy mimo spoločnosti Skyway Capital. Takže nebuďme zbytočne niektorí horliví a počkajme na tieto postupy, ktoré spoločnosť za chvíľku vydá. Upozorňujem na neoficiálne, neautorizované postupy na registráciu do Skyway Capital. Ešte raz. Upozorňujem na neoficiálne, neautorizované postupy na registráciu do Skyway Capital. A žiadam ich stiahnutie z webov. Prezentácie, ktoré sú odsúhlasené vedením Skyway Capital a sú uvedené na stránkach klientov. To sú oficiálne verejné prezentácie. A nie rôzny invest. Prezentácie, ktoré sú uvedené na stránkach klientov Skyway Capital, sú autorizované oficiálne. A tí ľudia, ktorí robia prezentácie, na to majú certifikát. Máme jediný technický servis Skyway Capital, ktorý vedie pán inžinier Vladimír Malý. Žiadna manželka nejakého pána nerobí pre Skyway Capital 24-hodinový technický servis. Uvedomujete si, čo propagujete? Tá pani manželka toho pána, aktívneho, vie niečo vyriešiť po technickej stránke. Aký servis vie ponúknuť klientom Skyway Capital? Žiadny. To by mohla robiť aj moja manželka. Ešte raz opakujem. Legálny a jediný technický servis pod vedením inžiniera Vladimíra Malého. Nikto iný nerobí technický servis pre klientov Skyway Capital. Za krátky čas opäť robíme všetko preto, aby tá práca v spoločnosti Skyway Capital sa zlepšila. Aby ste vy mali ľahšiu prácu, aby sme vedeli čím skôr riešiť vaše problémy. Tak prosím vás, nerobte ešte problémy vy nám. My sme za to, aby sa projekt spoločnosti Skyway prezentoval jednoznačne, jednoliato, jednými prezentáciami, s jednými informáciami a nerôznymi aktivitami skupín, ktoré koniec koncov na to nemajú žiadne právo a sú nelegitímne. Toto bola cez tento webinár, toto bola moja posledná výzva. Ak sa to neukončí, tak začneme riešiť iným spôsobom vystupovanie týchto pánov. Dávame dokopy servisné centrum, ktoré bude mimo technického servisu, lebo jednak si uvedomujeme, že je potrebné veľakrát komunikovať so spoločnosťou v ruskom jazyku. Čiže budeme mať zabezpečenú osobu, ktorá bude komunikovať, či to bude treba na také oddelenie, či na onaké oddelenie, či na makové oddelenie, bude zabezpečená komunikácia v ruskom jazyku. Budú zabezpečené právne rady. Rokujeme s jedným veľmi šikovným právnikom, ktorý má prehľad o sieťovom marketingu, vie, má skúsenosti s MLM a hlavne vie o crowd investingu, čiže bude nám ponúkať právne služby. Pokiaľ by došlo k niečomu, ja neviem, ohľadne bank alebo tak. Propagácia činnosti spoločnosti Skyway, oboznamovanie klientov s akciami,
organizovanie rôznych školení, cez sociálne siete a tak ďalej, konferencií. Čiže toto v krátkom čase dokončíme. Samozrejme, že dáme to schváliť vedeniu spoločnosti Skyway Capital a potom to servisné centrum začne svoju prácu. Čiže nie je potrebné tu vymýšľať žiadne neautorizované relácie, žiadne nekompetentnosti, je proste robiť to, čo vyžaduje spoločnosť a takým spôsobom, ako to spoločnosť vyžaduje. Lebo to, čo tu je napísané, hard to build, easy to lose, veľmi ťažko sa buduje imidž spoločnosti, ale veľmi ľahko sa stratí. Takže vrátim sa k vašim otázkam, pokiaľ sú. Je možné sa obrátiť na vedenie Skyway Capital a požiadať o autorizáciu ďalšieho kanálu webináru, že osobne si myslím, že momentálne to nie je potrebné. Chápu to tak, že už nesmíme Skyway propagovať. Každý môže propagovať Skyway, ale v tých intenciách, ktoré sú napísané oficiálne na vašej stránke. Chápu to tak. Propagácia je veľmi dôležitá. Ja som tu čítal. Propagujte Skyway. Ale keď ho propagujete na sociálnych sieťach, na internete, tak ho propagujte to tak, ako sa patrí, odvolávanie sa na zdroj a propagujte tie informácie, ktoré sú na hlavných stránkach. Všetky informácie, ktoré sú na hlavných stránkach Skyway Capitalu, RSV systém, na stránke pána Junického, týmito informáciami môžete propagovať Skyway, koľko chcete. Len tam nemôže byť napísané ako na tej internetovej stránke, že $10 dostanete zaručený 6000-ový percentný nárad. To je podvádzanie. Vieme dobre, že crowd investment je proste a startupové spoločnosti narábajú rizikovým kapitálom. To musí byť tým klientom jasné. Áno, lebo už sa posledný čas stáva, že PM Invest napríklad robí súkromný webinár v čase, keď je oficiálny webinár. Takže všetky tie poznámky, ktoré teraz čítam v čate, sú oprávnené. Všetky webináre, ktoré sa robia v Skyway Capitali, sú oficiálne a sú zapísané na hlavných stránkach. Na stránkach klientov. To sú oficiálne. Všetky ostatné, ktoré sa snažíte robiť aj PM Invest, sú neoficiálne, neautorizované a nemôžu sa robiť. Tak to prosím vás, nepokračujte v týchto činnostiach. Tak som to povedal adresne. Ja nerozprávam hádanka. Ja som to hovoril aj minule. A žiadna spoločnosť, to by som sa ja, svoju spoločnosť Solaris Consult, ktorá sa zaoberá školiacími systémami, a školením rôznych vecí, tak na tento dnešný technický webinár si tam dám do rohu na každý slide Solaris Consult, ako by to vyzeralo. To si ani ja nemôžem dovoliť. A trošku spamätajte. Aby som ja cez svoju firmu robil ešte osobitný marketing. A zneužíval by som spoločnosť Skyway Capital. Ako by to odo mňa vyzeralo, že by som ešte dával tým ľuďom, ktorí sa prihlásia cez moju firmu, plus 2% napríklad bonus. Čo to je za nezmysel? Buď mám jednotný
marketing, alebo potom si robte inú firmu a nedávate tam Skyway kapitál. O tom hovorím. Že pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja by som ukončil tento technický webinár. Zajtra o 18. hodine verejná prezentácia v Bratislave. Bude ju robiť pán inžinier Zdenko Čech. Príďte, podporte ho. Ja budem zajtra preč, nebudem prítomný. Takže prajem mu veľa úspechov. Vieme, že je to v business centre v Arube, Galvaniho 7/D, zajtra o 18. v stredu. Webinár pre nováčikov. Ten webinár bude viesť pán inžinier Ilieš Jozef o 20. hodine, čiže na tento webinár vás tiež pozývam. No a v závere vám prajem všetko dobré, ostávam s pozdravom, prajem vám krásny zbytok dnešného večera. Budem sa tešiť na budúce na vás. Všetko dobré, dobrú noc.